Ale neplačte. No, tak dobre, no. Tak to natočíme, lebo to sa často nestáva. Babo, ale ty sa smej do kamery. Ty už by si asi papalo. Aha. Hej, už si ďubeš. No. Aj si to odfotil? Ideš si to ty zapísať? Nie, ty to. No, si dala imidžové brejle. Nezačujete to očiteľku? Ja som vyzerá, aký má. Ale Janka, fakt. Kde je dieťa? To iba kde? Kok? Joj, sveto je. Jak ma posunú? Nemôžeme také robiť. Včera sme boli v poradni len u pani doktorky. Nie, no nemôžeme to vôbec. A sme boli len túto, že v Bile, vieš, 15 minút, ako čo sme trošku vyluftovali, to sa nedá, vieš, na malička. No a teraz má... Som trochu namazaný aj ten nás. To neviem, však oni uvidia, jak to funguje. Ja neviem. No, No to pozri šaškuje. sa. Čo to Teraz robí tu je, tatino? Roboju kameruje. Čo to tam tatino Kúka robí? na nás. Usmej sa. Joj, také, Vysmej sa. Dvojici pomáha. Vysmej sa. Všetko. Vysmej sa. Ale čo, my sme tam s hrncom stretli, Áno. vieš, ak sa strhla chuďatka až tu. No, Teraz ej, žila z toho božinku. dušu. A veľmi rada sleduje nad postielkou, uvidíš. Ach, také už si hráče. spomeniem, že Normálne som ona to hladná. sleduje, ona vidí, s očkami hýbe z boku. Zastrčiť ešte popred, že radšej. To nie. To, aha, kolisko. To neverím. A na jednej ruke, lebo toto máš v ruke. Ty si úžasný, tak toto má rada, toto môžeš každý deň takto, hej? Len treba jej správne tie ručky dať, vieš?
robiť? Čo to má tam? Lelečka. Bo. Proszę